Písal sa rok 1996, keď obec Kechnec prišla s myšlienkou, ako riešiť vysokú nezamestnanosť v regióne Košice okolie. Voľné pozemky v blízkosti obce postupne začali napĺňať domáce aj zahraničné spoločnosti. Len 500 metrov od hranice s Maďarskou republikou v roku 2003 slávnostne otvorili prvý priemyselný park na Slovensku. V súčasnosti v ňom sídlia spoločnosti podnikajúce v automobilovom, elektrotechnickom, potravinárskom a strojárskom priemysle. Obec Kechnec vyčlenila priestor aj pre vznik logistického centra a investorom je taktiež k dispozícii jedna moderná hala. 12 spoločností dáva prácu viac ako 3000 zamestnancom. Ďalšie 4 majú projekty vo výstavbe. Z priemyselného parku Kechnec sa postupne stala zóna o rozlohe 332 hektárov. Z toho zastávaná plocha tvorí približne 1/3. Investorom je k dispozícii dostatok územia na výstavbu aj najnáročnejších projektov. O údržbu ciest, bezpečnosť a celkovú správu sa stará obec Kechnec. V súčasnosti je vo výstavbe rýchlostná komunikácia R4, ktorá prechádza priemyselnou zónou a spojí Košice s Maďarskou republikou. Jej dokončenie je plánované v roku 2013. He was looking for a location, a greenfield site to build the new power shift transmission. One with the best cost advantages, a good workforce. And having looked at several sites, particularly around Eastern Europe, we chose to come to Kechnec, which we think provided the best advantage for a successful future, and particular for this product. Priemyselná zóna Kechnec je súčasťou komplexného regionálneho rozvoja, za ktorým už viac ako 20 rokov stojí starosta obce Jozef Konkoj. Obec Kechnec vybudovala priemyselnú zónu na rozlohe 332 hektárov s kompletnou infraštruktúrou, možnosťou napojenia na rýchlostnej komunikácie R4, ktorá prechádza pozdĺž priemyselnej zóny, kde bude aj privádzať k diaľnici. Všetky rokovania, čo sa týka administratívno-právnych záležitostí, sa uskutočňujú na štatutárnej úrovni na tunajšom úrade. Naša priemyselná zóna má svoj stavebný úrad, to znamená, že všetky stavebno-administratívne právne veci sa vybavujú bez akýchkoľvek preťahov. Aj čo sa týka rôznych služieb, zdravotná starostlivosť, bytová politika, kultúra, šport sa nachádza na miestnej úrovni. Čo je veľmi dôležité, v Kechneci sa realizuje a zabezpečujú veci transparentne. Obec systematicky vytvára podmienky aj na vzdelávanie v cudzích jazykoch. Príkladom je novootvorená materská škôlka, kde sa deti učia po anglicky. V blízkosti zóny v najbližších rokoch vznikne Európska integrovaná škola, ktorá je už zaregistrovaná do vzdelávacieho systému na Slovensku. Poslaním školy bude vychovávať kvalifikovanú pracovnú silu pre potreby investorov. Študenti môžu absolvovať vzdelávanie od materskej až po strednú školu v rámci jedného komplexu. Vyučovať sa bude prevažne v cudzích jazykoch a predmety štúdia budú zohľadňovať odborné požiadavky investorov. Súčasťou bude vedecko-výskumné pracovisko zastrešené vysokou školou. Vedenie Kechneca vo svojom katastri rozvíja možnosti aj pre cestovný ruch a voľnočasové aktivity. Obec v spolupráci so súkromným investorom zrealizovala geotermálne vrty, ktoré potvrdili prítomnosť liečivých prameňov s teplotou takmer 51 stupňov Celzia na povrchu a výdatnosťou 9 až 11 litrov za sekundu. Ich využitie plánujú v rámci moderného akvaparku. Projekt okrem bazénov zahrňa aj hotel a moderné športoviská. Obec a súkromný partner sú otvorení ďalším rokovaniam s investormi, ktorí majú záujem o spoluúčasť na jeho vybudovaní. Zvýšenú pozornosť v Kechneci venujú rozvoju bývania a zdravotnej starostlivosti. Obec vybudovala modernú 40-bytovú jednotku a v procese realizácie je individuálna domová výstavba. Občania, ako aj zamestnanci priemyselnej zóny využívajú modernú polikliniku zameranú na primárnu a sekundárnu starostlivosť. Vo výstavbe je druhá etapa tohto sociálno-zdravotného komplexu, v ktorej vznikne lôžková časť s operačnou sálou a jednotkou intenzívnej zdravotnej starostlivosti. K popularite Kechneca prispievajú aj nespočetné kultúrne, športové a spoločenské podujatia. Priestory s kapacitou od 50 až do 400 osôb majú profesionálne ozvučenie, osvetlenie a gastrozázemie.
Občania, manažéri a zamestnanci priemyselnej zóny s obľubou využívajú ubytovanie a stravovanie v blízkom spoločenskom centre. Kechnec je unikátnym miestom, kde sa dobre žije, pracuje aj oddychuje.